Dobrý deň, priatelia. Všetkým prajem krásnu prvomájovú sobotu. Vonku máme krásne počasie. Nepočuli sme sa 2 týždne a u nás sa udialo veľa nového. Doviezli sme 3 kamióny tovaru. Začneme v Skleníku. Máme tu strelicie Augusty. Krásne, vysoké. Po 270 eur. Množstvo malých semenáčov. Ideme k rastlinkám novým. Sú to figovníky. Fikus sarica. Perimeter 14-16. Po 135 eur. Je ich tu niekoľko. Ďalej dostali sme prekrásne citrónovníky s plodmi, 45 litrové kontajnery po 140 eur. Máme tu zo zimoviska Musi Basio presadené do 30 litrových kontajnerov, ktoré už je možné v tomto období vysádzať do záhrad. Sú po 79 eur. Ďalej tu máme banánovníky NCT Ventricosum Maureli, známe, veľmi známe, obrovské banánovníky, ktoré taktiež je možné sadiť do záhrad, však na zimu je ich potrebné vykopať. Dosahujú obrovských rozmerov, niekoľko semenáčov. Tu máme nejaké robelíny, fenixy, niekoľko ešte zazimovaných alebo pozazimovaných citrusov, ktoré sa vyvíjajú. Máme tu konečne teplé počasie, zvýšili sa nočné teploty. Ešte 2 dni by malo byť chladnejšie. Predpokladám, že začína vegetačné obdobie v plnom prúde a bude možné už s citrusmi postupne ísť von. Citrusy, už i ktoré boli zazimované, nám kvitnú. Máme tu všetky druhy citrusov v malých čerpníkoch, kontajneroch, zhruba okolo 70 eur. Sú to 10-15 litrové kontajnery. A máme tu citróny, pomela, kumkváty, pomaranče a mandarinky. Takže dá sa povedať všetko. I na nás neobyšli mrazy a rastlinky, ktoré sme nestihli schovať, nám oprskli mrazy. Stačilo minus 1 a už i granátové jablčka odmrzli, avšak je vidno, že už idú nové listky, takže z tých starších zásob, čo sme mali, sa už vyvíjajú granátové jablčka s novými pukmi. Niekoľko agáve tu máme, atuneáty a veľké figovníky. Je tu obrovský figovník, dá sa povedať aj vo vyššej cene, 900 eur, perimetry 80 až 100 cm. No a potom sú tu menšie perimetre po 135 eur. A vzadu máme i taký prostredný perimeter. Všetky sú krásne rozlenalé. Tiež je tu ešte niekoľko strelicí v skleničku. Využívame tieto priestory, aby sa oživil rast u rastlín, ktoré potrebujú ešte aj v tomto období teplo a hlavne teplé noci. Prejdeme ďalej. Washingtonie robusty nám tiež mierne omrzli. Už sme ich mali vonku, avšak robusta veľmi rýchlo rastie. Stredové listy sa tlačia už krásne zelené, takže predpokladáme, že v priebehu pár týždňov budeme všetky tieto rastliny mať už v plnej kráse s novou sadou listov. Čo nám došlo nové? Došiel nám plný náves olivovníkov. Olivovníky máme, dá sa povedať, všade. Máme všetky rozmery od úplne najmenších až po obrovské. V pozadí vidíme olivovník tisícročný, o ktorom som vám už rozprával v minulosti. Je v cene 4250 eur. Je to 400 plus perimeter. Tu máme množstvo ďalších rastlín. Niektoré sú už označené ako predané. V zadnej časti sú olivovníky najrôznejších hrubých perimetrov s koreňovými balmi. Ceny 1290, 100, 200.
ďalšie 150, 160 perimetre, 120 až 200 po 1990, sú to všetko veľké. Maxi Bonsa je taktiež 2190 cena, obrovský perimeter. Maxi Bonsa je 3600, takisto velikánsky perimeter. 250, 300 za 2190, veľký perimeter. Krásny olivovník bonsai 250, 300, obrovský olivovník za 3600 eur. Prejdeme ďalej. V zadnej časti našich priestorov máme množstvo rastlín, ktoré sa nám nevošli do prezentačných priestorov. Je tu ešte množstvo olivovníkov, ktoré nie sú označené. Perimetre zhruba 40, 60, 60, 80. Sú to všetko bonsaje. Je tu niekoľko desiatok. A pozadu máme trachykarpy. Fortuna je takisto z novej zásielky. Výšky od 150 do 250 cm. Je ich tu niekoľko 100. Prejdeme do prezentačných predných priestorov firmy, kde máme takisto množstvo nových rastlín. Ako rohový totém nám vystriedal Chamaerops humilis olivovník Double. Je to olivovník o perimetri 140-160 cm v cene 1500 eur. Je to dvojitý olivovník rastúci z jedného kmeňa. Ďalej tu máme olivovník 250 perimetra, pardon, 250-300 za 2190 eur. A vedľa neho takisto veľký olivovník 200-250 za 1500 eur. Prekrásne tvary, ošľahané počasím, respektíve vetrom, neduhmi počasia zo stredomorskej oblasti. Ďalej nám prišlo niekoľko paliem Chamaerops humilis serifera. Sú to strieborno-modré palmy, krásne palmy. Chamaerops humilis ako taký má odolnosť minus 8 až minus 14 stupňov Celzia. Cerifera by mala mať zhruba o 1 až 2 stupne vyššiu odolnosť. Tu máme za 750 eur krásny, celý, krásnu ceriferu. Vedľa takisto obdobný rozmer. Tu sú menšie ceriferky po 350 eur kvitnúce. Rastliny v podstate v Stredomorí majú v tomto období čas kvitnutia. U nás je to trošku neskôr, ale veríme, že počasie sa nezhorší a budú kvitnúť i u nás až do uzavretia, respektíve rozkvitnutia kvetov. Ďalej je tu poza 250 eur humilis serifera. To sú menšie kmene. Opäť po 350 eur humilis seriferky kvitnúce. V zadnej časti máme Chamaerops humilis klasika, hej, po 240 eur, zhruba polmetrové multikmene. Všetky tieto humilisky rastú v multikmenoch, takže treba počítať, že nebude to len stredový kmeň, ale postupne aj z bočnej časti sa odvíjajú ďalšie kmene, ktoré sú súčasťou rastliny. Tu sú po 240 eur, hej, niekoľko, a opäť ceriférky, hej, strieborno-modré. Tu máme ceriférku, na ktorej dokonca rastie granátové jablčko, hej, 750 eur, takisto kvitnúca palma, vedľa ďalšia, obdobné rozmery, prekrásne modro-strieborné palmy, je ich tu niekoľko, takže dá sa vybrať. V zadnej časti tu máme veľkú Chamaerops humilisku, klasiku, za 1400 eur, niekoľko multikmeň, niekoľko kmeňov rastie 2, 4, 6 rastliny. Potom sú tu klasické Chamaerops humilisky, malé kontajnery po 144 eur, tých je tu dostatok. A zostala nám tu ešte jedna posledná humiliska Vulcano, 45 litrov, 120 eur. Hej. Je to typ rastliny vulkanického pôvodu z Itálie, ktorá má o niečo kratšie listy, jasno zelené. Ďalej tu máme Fenixy, klasické kanáre, hey, Fenix Canariens, po 540 eur, sú to kmene 50-60 cm,
Sú to, dá sa povedať, už obrovské palmy a veľmi pekné, jedny z najviac pestovaných paliem v Stredomorí, najmä v Chorvátsku. Vedľa máme kmeň za 250 eur. Ďalej sú tu menšie kmene, Fenix canariens po 360 eur. Všetko po 360 a ešte menšie kmene po 120 eur. Hej, to sú už menšie kontajnery, ale stále obrovské rastliny, čo sa týka kvetu i výšky. Tu vedľa máme rastliny Washingtonie robusty. Sú to robusty zhruba 60 až 80 cm kmene po 139 eur. Tých tu máme tiež niekoľko. Vedľa zase Butia capitata 250 eur. Krásna, modrá, modrozelená a vedľa po 570 eur s vyššími kmeňmi. Vzadu by sme mali mať ešte jednu aj s vysokým kmeňom, respektíve pozrieme sa, ono tu je, je to Butia capitata kmeň 60-80 a stojí 750 eur. Ďalej tu máme rastliny Jubea chilensis, čilská Jubea s vysokou odolnosťou, 70 litrový kontajner, tá je v cene myslím 275 eur, potom väčší kontajner za 350 eur, aj vyšší kmeň o niečo a vedľa takisto ďalšie ešte jubeji po 225 eur. Tu máme vo veľkom kontajneri olivovník plato za 900 eur, je to, dá sa povedať, obrovské plato alebo plato teda väčších rozmerov, vypracované do malých satelitov. Okrasná rastlina. No, tu máme pôvodné niektoré nové trachykarpy v rôznych výškach, všetko nad 2 metre, aj v rôznych cenových reláciách od nejakých 250 do až do 400 eur podľa výšky kmeňa. Z trachykarpov tu máme i trojkmene, hej, ukážem v pozadí. Tam máme ďalší trojkmeň, pomerne vysoký. Prejdeme na trachykarpy menšie. Hej, to sú metrové kmene. 80 cm až 1 meter. Cenových relácií okolo 200 eur, 210 eur. V tejto časti máme množstvo trachykarpov nových, okolo 2-metrové kmene. A takisto maličké trachykarpy po 30 eur. Kmene 15 až 20 cm. Keď sme u trachykarpov, prejdem ešte na menšie kmene, pomaly sa nám znižuje ich počet. V Španielsku je týchto paliem tento rok veľký nedostatok a preto už v tejto dobe je obrovský problém nájsť malé kmene trachykarpov. Tu sú trachykarpy o výške kmena zhruba 40 až 60 cm po 132 eur. V tejto časti ešte ich máme a sú tu i menšie kmene po 99 eur. Takže stále obrovské kmene. Je ich tu množstvo. Máme niekoľko 100 trachykarpov vysokých. No a v tejto časti máme prekrásne nové rastliny. Je to Livistona decipiens. Má dvojročné koruny, sú to obrovské rastliny, veľmi pekné, tvarované a plné zelených listov, vhodné do preprezentačných budov presklených, pre predajcov aut, ktorí majú k dispozícii vysoké miestnosti presklené, ale samozrejme darí sa aj veľmi dobre vonku, ale je potrebné zazimovať v závislosti od regiónu, v ktorom sa nachádza. Na južnom Slovensku opäť tie podmienky sú veľa vhodnejšie a rastlín rastú aj bez zimovania. Ďalšia rastlina, veľmi pekná, v prednej časti za 1250 eur, je to olivovník disco, 250 perimeter, hej, zarovnaný do tvaru diska, je to veľmi pekná rastlina. A prejdeme na nový tovar olivovníkov. Olivovník je opäť disko. Tu máme dvojpodlažný olivovník. Vedľa sú jednopodlažné olivovníky. Je ich tu celé množstvo. Olivovníky
tejto časti sú cenovo pomerne dostupné, 345 eur s perimetrom zhruba 40-60, odhadujem, nevidím popisku. Ďalej tu máme perimeter 80-100, ďalšie kmene. Sú to staré kmene, no a z mladých kmeňov sú to olivovníky po 195 eur, 30-60 perimeter. Tých je tu ešte niekoľko desiatok, okolo 20. Ďalej sú to olivovníky perimeter 50-60 po 285 eur. Tiež mladé kmene. A ešte z mladých kmeňov tu máme po 270 eur 40-50 olivovníky. V tejto časti máme olivovníky už v koreňových baloch. Sú to 160-180 po 850 eur olivy. A perimeter 100-120 po 495 eur. Tiež v koreňových baloch. Vedľa je niekoľko olivovníkov po 600 eur, sú to perimetre 120-140 a sú v kontajneroch aj v koreňových baloch. Ďalej tu máme prekrásne, pardon, vedľa ešte olivovník 140-160 po 675 eur, tých tam máme tiež niekoľko. No tu máme prekrásne olivovníky na mladých kmeňoch po 180 eur. Je to olivovník Bola, je tvarovaný do kruhu. A vedľa obdobné olivovníky, ale tvarovaných do diskov, sú to olivovníky disko po 225 eur. Tých je tu momentálne dostatok. Ďalej tu máme naše známe cykasy, ktorým sa venujeme pomerne hlbšie. Máme ich väčšie množstvo, sú tu už i staršie cykasy, ktoré už očakávame nové sady listov, ale aj cykasy s minuloročnými sadami listov, tie zelenšie, španielské. Väčšina cykasov by mala od mesiaca jún, júl, august dávať nové sady. Nie je to však pravidlom. Tu sú maličké, respektíve polmetrové, 40, 30, 40, 40, 50, po 250 eur cykasy a VIP cykasy, hej, s kmeňmi 800 až 1200. To sú kmene vlastne okolo 1 metra, ktoré sú aj v cenových reláciách okolo 1000 eur. Tu je obrovský cykas, viac kmeňový, je tam 2-4 kmene po 1155 eur. Prejdeme ďalej do nášho celoročného stanu. Tu máme z kraja olivovničky po 75 eur. Sú to tvarované takisto do maličkých prízemných kríkov olivovníky s novými listami, je ich pomerne dostatok. Ďalej tu máme trávovníky, malé, veľké dasiliriony zo starých zásob a z nového tovaru opäť granátové jablčka po 75 eur s menším perimetrom. Je treba povedať, že kvitnú, hej, takže budú na nich už plody. Ďalej sú to strelicie regionál, strelicia po 54 eur, sú viac kmeňové, minimálne 2 až 3 kmene. Strelicie takisto kvitnú, sú veľmi pekné. Potom sú to strelicie po 135 eur, viac kmeňové, ale vysoké strelicie s kontajnerom, väčší kontajner, dosahujú už 180, od 120 až do 180 cm. Vzadu máme náš prekrásny výnimočný cykas, o ktorom som už viackrát hovoril. Prejdeme ďalej. Tu máme dracené klasické zelené, no a došli nám aj dracené červené, respektíve red, starý a purpurové, po ktorých je pomerne dosť veľký záujem. Tu sú ešte fenixy robeliny, dvojmetrové a potom nejaký 1-1,5 metrový.
Ďalej sú to granátové jablčka po 135 eur, ktoré všetky už majú nové vetvičky. Vzadu máme vitisy, sú to viniče, k tým sa ešte vrátime. Ďalej tu máme množstvo juk roztrát prízemných po 60 eur, hej, menšie roztráty po 75 eur ďalšie. A máme tu nové roztráty, ktoré sú vo výške 182 až 220 cm, celkovo po 720 eur. Treba povedať, že roztrát je tento rok naozaj nedostatok a cenové relácie idú rapidne hore. Tu sú už spomínané červené draceny Red Star, sú po 108 eur, sú to veľmi pekné rastliny a ešte niekoľko zelených dracen. Ďalej sú tu purpurové draceny a tu máme juku filiferu ostrihanú už tento rok, vedľa juka rigida za 300 eur, filifera bola za 550. Ďalšia filifera malá a vzadu ešte sú tu juky rôznych rozmerov a noliny, nolina Nelsony, hej, malé, väčšie, stredné. Nejaká predaná rastlina a ďalšie roztráty. 120 eur. Ďalšie juky. Nové roztráty. A dasilirion, obrovský dasilirion za 320 eur. Vitisy. Vitis vinifera. Pekne zazelenalé hrozno. No a prejdeme zvonku nášho stanu. Máme palmové substráty a všetky druhy substrátov samozrejme na rastliny, ktoré pestujeme. Buď máme skladom, alebo vieme doporučiť namiešať jednotlivé položky. Po 75 eur opäť niekoľko desiatok olivu prízemných. Ďalej sú to maličké olivy so stredným kmeňom. Tie budeme mať ďalej. Tam si pozrieme cenu, toho nemám ešte písanú. A množstvo trachykarpov Fortunae po 30 eur. Sú to kmene 15 až 20 cm. Niektoré sú i nižšie, ale celkovo sú vyrastené na nejakých 60-70 cm trachykarpy. Je po nich pomerne veľký záujem. V zadnej časti máme rastliny, ktoré sú už dlhšiu dobu vonku, takže niektoré už nám jemne poznačil mráz, ale všetky sú zdravé, to je dôležité. Upaliem tieto jarné mrazy, až také veľké škody nedokážu napáchať, ako to je u ovocných stromov. To znamená, že stačí pár týždňov a tá kondícia by mala byť naspäť. Tu máme Braheu Edulis za 360 eur, obrovskú. Ďalej tu máme dominikánske sabaly, 750 eur, vzácne sabaly. Ďalej tu máme robusty, tie sú vyťahnuté zo zimoviska, zo skleníka. Washington je menšie čerpníky, väčšie po 260. Na menšie nevidím cenu. Ďalej 120 Fenixy Kanáre po 120 eur. Tých je tu niekoľko. No a tu máme ďalšie stovky trachykarpov o kmeňoch. Nízky, hej, kmeň 10, 15 až 20 cm po 30 eur. Ďalej tu máme pre bonsaje olivovníky po 120 eur. Sú to olivovníky na starších kmeňoch, prízemné alebo s maličkými kmeňmi. Takisto pomerne žiadané. Stolové sú to nízkokmenné olivovníky, ktoré sa používajú na prezentáciu. Ďalší pre bonsaj po 195 eur, je to olivovník na starom kmeni, je ich tu niekoľko. A po 270 eur pre bonsaj je takisto niekoľko. Posledné kúsky tu máme trachykarpy Wagnerové. Ďalej malé cykasy, už postupne žltnú. Pardon, to boli chamareopsy, tu máme Wagnerové palmy. No, tiež je tu niekoľko trachykarpov,
po 41 eur, zhruba 20 cm kmeneho, niečo pevnejšie a vyššie. A tu sú tie maličké olivovničky po 25 eur, všetky kvitnú, hej, sú na stredných kmeňoch, ďalej na hrubších kmeňoch tu máme po 35 eur, takisto kvitnúce, a ešte tu máme po 20 eur maličké olivovničky. Niekoľko desiatok, aj stoviek by sa dalo povedať. Ďalej tu je, sú tu rastliny tritrinaxy po 120 eur. To je tritrinax campestris, pomerne vzácna rastlina. Je tu niekoľko fénixov, ktoré nám mierne omrzli. Spamätávajú sa po 57 eur. No a máme tu ďalej rastliny Brahea armata po 160 eur. Je sú všetky v poriadku zo skleníka. Vedľa máme ďalšie olivy po 40 eur. Sú na vysokých kmeňoch, sú to maličké perimetre. Ďalej je tu množstvo oliv po 45 eur. Tiež o malých perimetroch, kvitnúce. Naše zahradné krby flintstonovské. Tu máme akciové Washingtony robusty, ktoré sa nám postupne dostávajú do kondície. Sú po 30 eur, tiež pomerne žiadané rastliny. Vejpe cikasy. Vrátime sa na vstup do našej firmy k Ostrovčeku, kde sa vlastne i rozlúčime. Máme tu obrovské množstvo rastlín. Parkovisko sa nám zmenšuje, všetko na úkor parkovania. Ľudia už parkujú na hlavnej ceste pred firmou, na krajnici. Žiaľ, v tomto období tie priestory už nám nepostačujú. Je tu skutočne niekoľko kamionov tovaru. Takže tu sú Phoenix canariens, ďalšie rastliny, krásne, vysoké, okolo 3,5 až 4 m po 650 eur. To sú naše štandardné rastliny slovenské. A vedľa máme reprezentačnú na špeciál Chamaerops humilis za 6000 eur, 6250, viackmenný. Je to exkluzívna rastlina, zberateľský kúsok. Tu máme ďatlovník, originálny ďatlovník Dactylifera za 990 eur, ktorý je vysoký až do nejakých 6,5 do 7 metrov. No a vedľa máme Chamaerops humilis za 1200 eur multikmeň. Vážení priatelia, v tejto chvíli sa s vami rozlúčim. V podstate odprezentoval som vám narýchlo tovar, ktorý máme skladom. Chodí pomerne dosť ľudí. Dnes máme sviatok, takže predaj nie je možný. O týždeň čakáme ešte tovar, ktorý v podstate veľa klientov od nás žiada. Sú to sukulenty, mali by prísť agave, aloe a špeciálne juky, juky hydry a juky vyššieho vzrastu, ktoré skutočne sú i vo vyšších cenách, ale neskutočne krásne. Dnešný deň to je všetko. Ja sa s vami lúčim. Dovidenia.